Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 23. augusta 2025 ráno o 8 hodine 6 minúte stredoeurópskeho času nastane novolunie. Luna a Slnko sa stretnú v jednom bode a v jednom znamení a tým je Panna. A jej patrí 6. astrologický dom. Dom práce, zdravia a patria tam aj starí rodičia. Tak čo nám prinesie toto novolunie? Ak máte problém v práci, hľadáte si prácu, niečo sa vám nepáči v práci, tak poproste Matku Lunu o pomoc. Ak máte pocit, že niekto vás zneužíva, využíva a vy len slúžite, pracujete a nie ste dobre ohodnotení, tak je to tým, že sa staviate do pozície podriadeného alebo podriadenej. Nerobia tu tí vaši nadriadení a kolegovia, ale váš postoj je taký, že budem vám slúžiť. A tento postoj máte zmeniť. Uvedomte si svoju hodnotu a začnite sa správať inak. Nie arogantne, nie povýšenecky, nie kriticky, ale určte si hranice v sebe. Nemusíte ich povedať nahlas. Ale ako náhle urobíte tieto zmeny, tak duše tých druhých ľudí to pocíti a táto skúška už vymizne z vášho života. Znie to jednoducho, v praxi je to náročnejšie, ale nie je to nič také, čo by ste nezvládli. Čo sa týka zdravia, tak v prvom rade dbajte o prevenciu. Keďže Panna vládne tráviacemu traktu a hlavne teraz, v tomto období, my máme veľmi citlivé trávenie, tak dávajte si pozor na to, čo konzumujete, moc nevyvádzajte. Z jedálnička vylúčte mliečne výrobky živočíšneho pôvodu, sladkosti, blbosti, ako sú čipsy, nezdravé jedlá, údeniny, alkohol a uvidíte, že o mesiac sa budete cítiť úplne inak. A čo s tými starými rodičmi? Nuž, pokiaľ nepríjmeme minulosť, tak nemôžeme žiť ani v súčasnosti v pohode. Preto, lebo nás to dobieha. Nikdy nehambite za to, odkiaľ pochádzate. Jednoducho, naši starí rodičia mali voľakú minulosť, mali voľaké možnosti, viac nemohli. To, čo mohli, nám dali a to je celé. Majme k ním úctu. Či už žijú, alebo nežijú, majme k ním úctu. Oni tu niečo vybudovali pre nás a snažme sa toto zachovať, rozvíjať. Bez ich usilovnej práce by sme dnes neboli tam, kde sme. To si uvedomme. A Panna je veľmi pragmatická. Nakáže nám určité zmeny. Zároveň má strach zo zmien. Takže tu si tak protirečí. Treba čas. Takže ja si myslím, že do takého mesiaca tu určité zmeny nastanú. Budú pozitívne. Aj keď v niektorých prípadoch urobíte 2 kroky vopred a krok dozadu, ale s malými kročikmi sa dostanete tam, kde chcete byť. Keď sa vám niečo nedarí, nezúfajte. Opakovanie je matkou múdrosti. Učíme sa celý život. A Panna nás nabáda k tomu, aby sme sa poučili aj z tých chýb z minulosti. Buďme vďační za všetko, čo nás v živote stretlo, preto, lebo bez skúšok, bez určitých ľudí by sme aj my stagnovali. Takže hlavu hore a vykročte to pravou nohou. Privítajte zmeny, ktoré prídu do nášho života a tešme sa z maličkosti. Keďže Panna má rada pekné veci, tak
Kúpte si pre seba voľajakú maličkosť. Nemusí to byť drahá vec. Ale majte z tej veci radosť. Lebo panny to potrebujú. Dávajte si pozor na cestách, preto lebo Mars nemá zrovna najlepšie postavenie. Takže môžu sa vyskytnúť kolízie, havárie, aj menšie nehody v partnerskom vzťahu. Ale verím tomu, že opatrnosťou si to super zvládnete. Majte krásny deň, ahojte.